Nejde to? Uvidíme. Je to už taká náročnejšia forma, lebo keď tam nemáte dostatočne pod kontrolou tie ruky a nedostatočne vychýlený, tak ste v pozícii, že môžu urobiť veľmi jednoduché protiútoky a môžete mať problém. Keď urobíte niečo takéto, tak je zle. Že vy musíte byť tu. Teraz napríklad existuje môžem chodiť cez boky. Teraz idem sem, zase môžem chodiť. Teraz idem sem. A otočím. Teraz pomaličky. A potom sa uvoľní, kde bol pekný. Snažím sa to urobiť sem. Nejde. A teraz nejde. Dôležité je mať ruky tu. Ako nám ich dáte sem, a stiahne dole. On musí byť vychýlený. Nie vy. Musíte byť stavení. Ostaňte v pozícii.